tomto období vyrábame 3 typy televíznych príjimačov. Je to obľúbený televízny príjimač Oliver a Diana a nový televízny príjimač, ktorý sme začali začiatkom tohto mesiaca, Orava 128. Tak, zdravím všetkých, vítajte na kanáli Tesla Retro. No a tu už vidíte, že som sa rozhodol pre jednu vec, ktorú si myslím, že je dobré mať, keď sa človek venuje týmto starším elektronkovým rádiám. A je to taká skúšobná zásuvka, tak sa to nejako volá. A vlastne slúži na to, že v prípade, že zapojíte nejaký spotrebič, nemusí to byť zrovna rádio, ale akýkoľvek, dokážete zistiť, že či je v skrate. Hej. Tým pádom sa vám rozsvietí žárovka. Ešte tu som zabudol dať takto. A tým pádom zamedzíte vyhodeniu ističov. Je to veľmi praktické podľa mňa. Už sa mi stalo, že som robil rádio a niečo som zle tam pošpekuloval a vyhodil som si ističe. Toto je dobre mať. Ja si myslím, že ničomu to nepoškodí. A ušetrite si to behanie, že vám to vyhodí v celom byte alebo v dome ističe a dokonca vám to môže tak vyhodiť, že až v hlavnej skrini vám to vyrúti. Takže nie je dobre zbytočné takto skratovať tú sieť. Je to podľa mňa, toto je také bezpečnejšie a nemusíte to mať zapnuté na hodinu, že áno, že máte to. Zistím, že spotrebič je v poriadku, žiarovka mi nesvieti, prepnem si to do klasickej zásuvky a už mám istotu, že mi to nevyhodí sieť. Hej. Keď zistím, že mi ten spotrebič je, alebo to rádio v mojom prípade je v skrate, rozsvietí sa mi žiarovka, tú testovaciu zásuvku si vypnem pekne a viem, že rádio má nejaký problém, že je tam nejaký problém s niečím, hej, a môžem ho v pohode odstrániť bez toho, aby som musel hneď utekať, nahodiť ističe, že mi to vyrazí všetky poistky. Takže tak som sa rozhodol, že si spravím takúto tú testovaciu zásuvku, pokúpil som si tieto rôzne veci. Tak je to takáto krabička šikovná, cena 5-6 eur, 4-5 podľa toho, kde, hej. Vodič, kábel mám takýto z tej pajkovačky, ktorú som mal asi 2 hodiny som používal a mi odišla. Takže toto mi ostalo, tak reku to využijem. Cena vypínača euro 50, možno menej. Hej. Zásuvka, za túto som dal nejaké 4 eurá. Petica na žiarovku E27, tiež to je euro 20. Toto som mal už doma. Nejaké tie fastony a samotná 100W žiarovka. Možno, že by bolo lepšie dať aj silnejšiu, len momentálne som nemal, tak zatiaľ využijem túto. Alebo som potom čítal, že vraj je možné použiť aj halogénovú. Že tam už potom je viac, väčší odber je možné. Ale mne to na tie rádia zatiaľ stačí, tam je nejaký odber tých 30W. Mala by to byť nejaká 1/3 z toho, takže z tej žiarovky 1/3. Takže myslím, že toto by mohlo momentálne postačovať. Prípadne sa dokúpi potom buď vo väčšom, alebo to halogénová, no neviem. Tak som čítal na tom fóre, že môže byť aj halogénová, no tak uvidím. Však možno, že aj vy mi napíšete, že čo by bolo lepšie, či kúpiť radšej nejakú 200W, túto vláknovú, klasickú žiarovku, alebo 250, 300W, neviem či sú, alebo potom použiť radšej tú halogénku nejakú. Toto je fakt len na nejaké to skúšanie, to svieti len pár sekúnd, potom sa to vypína, takže tam neskrachujem na účtoch, hej, za elektrinu. Takže takto na úvod. Dôležité bude si to všetko rozkresliť na ten panel.
A samozrejme tu ešte potrebujem nejaké vodiče, to mám v krabičke odložené, to si potom povyťahujem. Hej, na poprepájanie medzi zásuvkou, vypínačom, žiarovkou a tak ďalej, takže to sa ešte potom nejako povymýšľa, jak to spravím. No ale dôležité bude potom tu na toto víčko si to chcem potom pozakresľovať, aj tú objímku na žiarovku, kde by mohla ísť zásuvka a vypínač. Hej, to bude taká jednoduchá, nepotrebujem nič zložité, nič komplikované. Toto mi úplne stačí, aby mi vlastne zabezpečilo, jak som hovoril už, aby mi to nevyhodilo ten istič v celom baraku, tak toto mi bude stačiť. Hej, takže ja si to pôjdem pozakresľovať všetko, no a potom vám ukážem, jak som to rozložil, celú tú schému. No a to potom také zložitejšie, čo bude, lebo to je dosť pevný ten plast. Takže bude to tam treba nejakým spôsobom vyrezať. Tak nejaké možno pár fotečky spravím z vyrezávania. No a potom by sme si ukázali nejaké to zapojenie, jak by to tam teoreticky malo ísť, aby to fungovalo a samozrejme aj otestovať. Aj. Takže zatiaľ takýto malý slabý úvod, no a potom ďalšie veci k tomu pribudnú, hej, jak to budem postupne robiť. No a už tuto mám rozkreslené pekne na tej krabičke, hej, tu bude prívod, tu bude tá zásuvka, bude vypínač a tu bude zapustená tá objímka na tú žárovku. Hej, tak to trošku ukážem. Zatiaľ to len ceruzkou mám toto som si takto zvýraznil. Takže najhoršie to bude vyrezať a vyvrtať tie ďurky, lebo nemám tým rozširovaním ten vrták, čo sa používa. Ale nejako si už poradím, no. Takže takto by to mohlo potom už vyzerať, hej. Tá testovacia zásuvka. Takže idem to vyrezať a potom sa ohlásim, keď už to budem mať pripravené na montáž. No. A už tu vidíte, začal som vyrezávať do tej krytky. Prv som si to predvrtal na tých uhloch a potom som to s takou malou pílkou povyrezoval a zvyšok som dobrúsil s klasickým pilníkom. Takže celkom dobre to išlo, dosť som sa bál, že to bude veľmi tvrdé, ale nebolo to až také tvrdé, jak som si myslel. No a tu už mám pokus, jak som začal robiť na ten vypínač, hej, mal by to byť nejaký obdĺžník, ešte sa to momentálne nepodobá, no ale tam vidíte, že som si tie rohy navrtal, no a potom sa to dožistilo, hej, to sa spravilo tak, takže nakoniec to bude dobre, nebude to takto strašne vyzerať. Už som aj osadil vypínač, takže on mi to tak zacvakol, že už som ho potom ani veľmi nechcel vyberať, lebo dosť tam dosadol. Takže nakoniec celkom dobre. To tam sadlo pekne. No a tu mám taký pokus o kruh, hej. Vidíte, že zatiaľ sa to ešte na ten kruh nepodobá, no ale potom som to dobrúsil s tým pilníkom, s tým polguľatým, takže nakoniec ten výsledok bol oveľa lepší. No a tu už vidíte, že ten kruh je už aj kruh, takže nakoniec sa to podarilo vypilovať pekne a vybrúsiť. No, taká ručná robota, ale nepotreboval som žiadne extra náradie, takže šlo to spraviť s tým, čo som mal doma po ruke. No a tú objímku by som chcel takto zapustiť dovnútra. Nechcel som ju nechať hore. Prv som tak rozmýšľal, že ju nechám, len ju prišrobujem na vrch. Ale potom som videl v jednom videu, že si to takto zapustil. Tak reku, idem to spraviť tiež takto. A vyzerá to oveľa lepšie, než keby som to len na vrchu prišroboval.
No a samozrejme je potrebné spraviť aj otvor na prívod, takže ten som ako posledný robil. No a v finále už uvidíte normálne na videu, jak to nakoniec celé dopadlo. No a ako ste videli, vyrezal som tie otvory. Nebolo to až také ťažké, jak som si myslel. Takže nakoniec som to ešte potom trošku dopasoval už, aby mi to pekne sadlo. Trošku mám taký menší problém, lebo videli ste tú šnúru, som použil z tej pajkovačky, čo mi vydržala asi 2 hodiny. Je tam 0,75 vodič. No, to by asi možno ani nevadilo, lebo však tu nebude nejaký veľký odber, takže to by nemuselo vadiť. Len títo Číňania, oni spravili to, že na hnedý dali nulak a na modrý dali fázu. No tak ja som to aspoň takto označil, ale však do toho nikto nebude šúpať okrem mňa, takže to budem vedieť. No ale som si aj takéto prepoje narobil, hej. Takže už to stačí len pozapájať, ale ešte potrebujem toto potrebujem prichytiť, túto zásuvku, tá pôjde takto pekne. No, poď. Takže tu mám aj také šroubky šikovné, také maličké, takže skúsim to tu potom podávať. No a tu pôjde tá objímka, hej, tak to bude pekne zapustená. Prv som ju chcel dať hore, ale potom reku, nebude to až tak dobre a videl som, jak to jeden robí a on to takto pekne zapustil, tak som to zapustil aj ja. A z druhej strany príde to lepidlo stavnej pištole a ja myslím, že v takomto stave to bude parádne, hej. No, takže trošku tu sú také, hej, nečakané veci, nechce sa mi už vymeniať ten kábel, už to mám všetko nachystané, tak mne to bude stačiť, takže ja na to nebudem cirkulárku púšťať. Takže ja to budem mať len kvôli tým rádiám, kvôli ničemu inému. Maximálne tá telka, hej, a to je všetko. No. To všetko sú do tých 200-300 W odber, takže myslím, že mi to bude postačovať. Nechce sadnúť. Teraz tuto nesadlo. Ježišmaria. No, už je to lepšie. Už je to lepšie. Dobre, však to nevypadne. Chcel som to trošku prerobiť. Ale nakoniec
Nakoniec sa to podarilo. Dobre, takže mám to takto prichytené, trošku som to upravil, ale chcem tieto vodiče trošku skrátiť, lebo ja som ich trošku dal navyše, dlhšie, ak by som potreboval. No a teraz osadím tú objimku žárovky. Ako zo spodu. Že dačo vidíte. Co neobchám. Takže prívod je tým pádom je teraz modrý, ale tak akože mal by byť čierny alebo hnedý. Číňania chybu spravili. Prívod je na vypínač. Jedna časť. Tak. A tým pádom nulák ide na druhú časť. Tento. Tak. Čiže tento je fázový vodič. Ďalší fázový vodič bude hnedý. A ten ide na žiarovku. A od žiarovky ide ďalší vodič. A ten ide na fáza bude vľavo. Tento potrebujem skrátiť. Ten pôjde vlastne na zásuvku. Takže trošku také zmetočné, ale nakoniec sa to zapojí, dobre. A z vypínača, čiže z vypínača ten nulák, nulák ide rovno na zásuvku. Ten pôjde tu.
Ten pôjde tu. A to by sme mali všetko. A ešte táto uzemnenie kostra pôjde. Ten pôjde tu. Tak, a je to. No. Dáme tu krytku. Tak by tam mala ísť. Ešte to otestujem, aby bolo všetko v poriadku. Tak dajme si ešte raz tú skúšku, lebo trošku mám už veľa nahratého a mi to nejako nedobre nahralo. Dobre. Takže poďme to skúsiť ešte raz. Funguje, áno. Super. Takže úkol je splnený. Môžem to zašrobovať. A už. Čo toto je? Všetko sa to tu kazí. No. Takže videli ste, že tá zásuvka není ťažká. Nejaký podrobný návod si nájdete na internete. Ja to nebudem nejako dopodrobná presne všetko zakreslovať. Ja som len proste chcel také malé videjko natočiť, že som sa rozhodol, že si spravím takúto testovaciu zásuvku. Prišlo mi to tak, že je to dobrá vec a nevidím dôvod, prečo by som ju nemal. Fungovať funguje, vypínačom vypína sa, zapína. Keď je vypnutý vypínač, je zásuvka vypnutá. Keď sa zapne, zásuvka funguje a tým pádom aj kontroluje sa, či tam je skrát alebo není. Takže toto všetko funguje. Skôr, čo by som doporučil, možno zvoliť trošku hrubší vodič, aspoň tu 1,5. Ja už som to nechal takto, lebo ja to mám len na tie rády a mne to stačí ja tam nebudem mať nejaký vysávač alebo niečo také. Takže mne to úplne stačí. Ale kto by chcel, tak nech si spraví trošku hrubších tých vodičov. Ale hovorím, tento Číňan poplietol to, ešte aj farby poplietol, takže no, z tohto si veľmi príklad neberte. A hovorím, mne to stačí. Ja som rád, využil som takýto kábel, ktorý som mal. A no, takáto šikovná testovacia zásuvka, tu sa mi pekne hodí, takže budem ju určite využívať pri prvom zapnutí alebo pri zapnutí nejakého rádia, ktorý nebudem vedieť, že v akom je stave. Dajme tomu, samozrejme nie tie najstaršie, kde budú vytečené tie kondenzátory, ale skôr možno niečo mladšom, alebo však už podľa potreby. No. Tak
takéto malé šikovné videjko. Že prvú takúto zaujímavú vec tu mám, no. Táto testovacia zásuvka. Tak na záver prajem pekný deň a vidíme sa už potom pri tých mojich reálíkach, áno. Čaute.